Pred dvoma týždňami v piatok som vás vyzval, aby ste pre ďalší diel zo série Ako by teraz vyzeral draft napísali hashtag 2002. Keďže odozva nebola veľká, dáme si od nej ešte pauzu a dnes sa pre zmenu pozrieme na sériu o najlepších brankároch. Pozerali sme sa už na golmanov pôsobiacich v NHL, Českej extralige a Slovenskej typ lige. Ako sme slúbovali, najbližšie sa pozrieme do kontinentálnej hokejovej ligy. Takže čo v dnešnom videu uvidíte? Povieme si troch brankárov s najnižšou a najvyššou percentuálnou úspešnosťou, nebudú chýbať ani najvyťaženejší golmani, ďalej sa pozrieme aj na Česku a Slovensku stopu v tejto lige a v závere si povieme moju najlepšiu trojku. Ja som Marek aby tam ťa na kanáli Hokej netradične. Pokiaľ sa ti naša tvorba páči, budeme radi, ak nás podporíte palcom hore alebo aj odberom. Veľký počet z vás sleduje naše videá, ale nemá u nás odber a zabirie ti to doslova iba pár sekúnd. Ak nás chceš dokonca finančne podporiť, môžeš tak spraviť pomocou členstva, kde ti prihodíme zo pár bonusov. Takže toľko asi k tomu, poďme už sa presunúť na samotné video. Do týchto výberov, ktoré dnes uvidíte, som zaradil iba brankárov, ktorí odchytali za sezonu aspoň 20 zápasov. Môžeme sa teda pustiť do prvého výberu, kde si predstavíme troch najhorších brankárov s percentuálnou úspešnosťou zákrokov. Dmitri Šikin 28-ročný Rus pôsobiaci v HK Soči odchytal túto sezónu 26 zápasov, za ktoré si pripísal úspešnou zákrokou 90,2%, čo znamená tretie najhoršie číslo v celej lige. Golov na zápas inkasoval priemerne 2,61. Svoju kariéru prežil zatiaľ iba v Rusku, kde si prešiel rôznymi súťažami. Za reprezentáciu nastúpil taktiež, ale iba párkrát za juniorské ročníky no úspech sa mu podarilo s reprezentačným výberom zaznamenať. V roku 2011 sa spolu s 20 tešil z titulu majstra sveta. Na juniorskom šampionáte vtedy odchytal 6 zápasov s percentuálnou úspešnosťou 92. Jonas Inrud Majster sveta z roku 2013 sa umiestnil v tomto rebríčku na druhej najhoršej pozícii s percentuálnou úspešnosťou zákrokov. Švedský reprezentant odchytal 30 zápasov za bieloruský Dynamo Minsk a zaznamenal úspešnosť 89,1%. Tomu ešte inkasoval priemerne na zápas viac ako 3 góly. Budúcu sezónu vymení dres a zachytá si v domácej lige, kde sa upísal o rebru. má už 32 rokov a to najlepšie už zažil. Okrem titulu majstra sveta bol ešte draftovaný v roku 2006 Buffalo Sabres zo 46. miesta, a odchytal aj niekoľko zápasov v najlepšej lige sveta. Zbierku medailí mu doplňa ešte striebro z olympiády, striebro z 20 a bronz 18 Denny Taylor No a máme tu najhoršieho golmana s úspešnosťou, chytajúceho tiež za Dynamo Minsk. Rodak z Veľkej Británie má aj kanadské občianstvo a v roku 2004 bol dokonca draftovaný LA Kings z 221. pozície. Okusil aj NHL, no od sezóny 13-14 sa rozhodol pre pôsobenie v Európe. Vystredal niekoľko klubov, vrátane z Praha. Minsk patril túto sezónu medzi tie slabšie týmy, takže sa ani nemôžeme čudovať, že zo spomínanej trojice sú dvaja golmani z tohto bieloruského klubu. Prejdeme teraz na pozitívnejšie čísla a to na najlepších brankárov podľa úspešnosti. Ilia Sokorín, Ivan Bočarov a Alexej Krasikov. Áno, počuli ste dobre, že som práve prezradil trojicu golmanov, avšak všetci traja sú na delenej tretej pozícii. Spá ich rovnaká úspešnosť za krokov a to 93,5%. Sokorin oblieka dres CSK Moskva, kde pôsobí ako jednotka a inkasoval 1,5 gólu na zápas. Bočarov je taktiež jednotka Moskvy, tentokrát ale Dynama. Ten má horší priemer gólu na zápas, no odchytal aj viac zápasov a to presne o 9 viac a posledný Krasikov pôsobí v Sibiri Novosibirsk, kde priemerne inkasuje 2 góly na zápas. Takže táto trojka sa ocitla na najlepšom treťom mieste a poďme na druhú priečku. Evgeni Alikin Na druhom mieste je 25-ročný Rus v službách Amuru Chabarovsk. V tejto sezóne nastúpil do 40 zápasov s percentuálnou úspešnosťou za krokov 93,7. Okrem toho inkasoval priemerne 2 góly na zápas. Ali pôsobí v klube už od 2015, kedy nastúpil iba do pár zápasov, no postupne sa vypracoval a v tejto sezóne odchytal najväčší počet zápasov s vynikajúcimi číslami. Timur Bilialov Rodak z Kázania aktuálne pôsobí v domácom klube, v ktorom začínal od detstva. Už minulú sezónu predvázal skvelé výkony za Dynamo Rigu, No po roku sa vrátil do kazane a v lige sa stal brankárom s najlepšou úspešnosťou zákrokov. Ide presne o 94,3%. Odchytal 32 zápasov a inkasoval priemerne 1,45 gólov na zápas. Bilialov má stále iba 25 rokov a ešte veľa pred sebou. Najlepších sme si teda povedali, poďme sa teraz pozrieť na najvyťaženejších brankárov ligy. Igor Bobkov a Vladislav Podiapolsky táto rúska dvojica odchytali rovnakú porciu zápasov, a to 48. Bobkov oblieka dres Avangaru Omsk a túto sezónu zaznamenal úspešnosť za zákroku 93,2% a priemer 1,73 gólu na zápas. Tento 29-ročný gólman bol v roku 2009 draftovaný Enheimom Dax zo 76. pozície, ale Venhal nikdy nenastúpil. Odchytal pár sezón na farme a v ročníku 15-16 už pôsobil doma v Rusku. Mládeži pôsobil aj v reprezentácii a v 18. sa mu podarilo získať striebro a v 20. za zlato. Druhý menovaný podľa polských chytá za Several Čerepovec. Ten si ale na rozdiel od Bobkova pripísal horšie čísla. Úspešno zakrokilo 91,9% a 2,42 gólov na zápas. Ivan Bočarov Druhým najvyťaženejším golmanom celej ligy je brankár Dynama Moskva. V jeho tretej sezóne za modrú časť Moskvy odchytal 49 zápasov s úspešnosťou 93,5%. Dynamo malo tento ročník skvelý tým len veľká škoda, že sa sezóna dohrať nemohla, inak by mali veľkú šancu na zisk Gagarinovho pohára. Juha Mecola Tento Finn oblieka dres Ufi druhú sezónu a vo boh si pripísal veľkú porciu zápasov. V tomto ročníku to bolo však až 51, počas ktorých zaznamenal úspešnosť za zakrokou rovných 93%. Rodak Tampere chytal vo Fínsku, potom sa presunul do Kanady, kde chytal v juniorskej lige a následne sa opäť vrátil do Fínska. Od ročníku 15-16 zamieril do KHL, kde chytal neskôr za Amur Chabarovsk a teraz za UFU. Metzola už taktiež mal aj tu Česy obliecť niekoľkokrát reprezentačný dres. Toľko k najvyťaženejším golmanom ligy. Na záver si už len poďme predstaviť českých a slovenských brankárov v lige a ich výkony za sezónu 19-20. Julius Hudáček Začíname Slovákom, keďže ten je v kontinentálnej hokejovej lige momentálne sám. Starší brat Libora Hudáčka aktuálne chytá za Spartak Moskva, kde sa mu hlavne zo začiatku darilo, čo to dosvedčuje aj jeho účasť na zápase hviezd KHL odchytal 41 zápasov s úspešnosťou 92,7%. V play-off bohužiaľ nepotvrdil svoje výkony a nastúpil len do 4 zápasov s úspešnosťou 87,8% a priemerom 4 góly na zápas. Hudačok si už niekoľkokrát obliekol dres slovenskej reprezentácie, kde sa s ňou predstavil a na šampionáte. Z roku 2012 si ako brankárska trojka odviezol striebro. Šimon Hrubec pre českého brankára to bola premiérová sezóna v KHL a musím povedať, že aj vydarená. V drese čínskeho Kunlunu odchytal 32 zápasov a pripísal si im percentuálnu úspešnosť za kroko 93,2%. S Kunlunom má ešte zmluvu do budúcej sezóny a myslím si, že pokiaľ si udrží výkony, tak v kontinentálnej hokejovej lige zostane. Jakub Kováš Ďalší brankár, ktorý sa zúčastnil aj KHL zápas hviezd v tomto ročníku. Jednotka Ekaterinburgu pôsobí v klube už 6. sezónu a sú s ním veľmi spokojní. Túto sezónu odchytal 47 zápasov s úspešnosťou 93,1%. Kováč bol v roku 2006 draftovaný Filadelfiou, no do NHL ani AHL nikdy nenazrel. Myslím ale, že s kariérou môže byť spokojný. Za českú reprezentáciu ešte získal dva bronzy z Majstrovstiev sveta a aj jeden bronz z juniorského šampionátu. Aleksandr Salák. A posledný je rodak zo Strakoníc, ktorý oblieka dresdy na Mariga. Tento ročník odchytal 32 zápasov s úspešnosťou 90,2%. 33-ročný golman si vo svojej kariére zahral doma v Česku, ďalej vo Fínsku, vo Švedsku, kde mimochodom získal aj titul v KHL a dva zápasy odchytal aj v NHL za Panterov z Floridy. Taktiež obliekal v minulosti aj dres českej reprezentácie. A akú najlepšiu trojicu by som zvolil nakoniec? Toho sa bohužiaľ nedočkáte, pretože úprimne tento ročník som KHL moc nesledoval a bola by blbosť, aby som vám tu teraz vymenoval tri mená, ktoré by som nemal ani osvedčené na vlastné oči. Preto to nechám na vás a práve vy môžete napísať do komentáru najlepšieho bránkara KHL z tejto sezóny, alebo ideálne trojcu. Ak sa ti dnešné video páčilo, podpor nás lajkom alebo odberom, budeme ti za to moc vďační. Pozri sa aj na náš Instagram Hokej Netradične, kde sme to opäť rozbehli a dozvieš sa tam každý deň nové informácie zo sveta hokeja. Ak nás chceš podporiť aj finančne, môžeš tak urobiť pomocou členstva, kde nájdeš rôzne úrovne. By the way, členovia s názvom Legendy dostali bonusové videá, ktoré vy uvidíte až za nejakú dobu. Takže už teraz vám môžem prezradiť, že sa môžete tešiť na ako by vyzeral československý výber alebo aj na hráčov, ktorým kariéru brzdili zranenia. To je všetko, my sa počujeme opäť na budúce a čauko čauko.